Tohtoročné kapre. Jeden náš, jeden krstný a jeden Starkovcov. Nesmieš, pokynko, tam ísť. Blato je tam, vieš? Blato. Potom by si mal špinavé paprče. No. A potom pôjdeš nuka. Nesmieš tam ísť. Čo plačeš? Pokynko. Neplač, čo ty plačeš? Pokynko, nejdeš tam. Nesmieš. Nesmieš, Pokynko. Blato je tam, v záhrade. Tam budeš. No.
Mládky, vy ma iba ozobujete. Nesmiete. A tebe čo moja, čo ti urobili? Ty ma čo chceš zobnúť zas? Nesmieš. Nedaké ste, čo ste? Nemáte čo zobávať, aha, tu máte tekvíza, nič nežerete. Herečky. Uvid. Aha, k zobe do obalu. Herečka. A do teplákov mi nezob. Thank you.
Skôr, ako sa s vami rozlúčim, chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram, ktorý nájdete dole v popisku pod videom. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar, milí priatelia!